Čaute ľudia, YouTube sa moje pyrotechnické vydania páčili, takže tu máme Fortnite, áno, klávesnica, myška, monitor, všetko. Ľudia, dám vás takto, budete vidieť iba hru a možno aj myšku. Hej. A toto bude dlhšie video, lebo si chcem zahrať dve hry a nepôjdem na tryhard, ale budem hrať proste trošku ťažšie, takže... a prepáčte, pokiaľ mám zlý hlas, ale no, to video to skresluje, nechoď potom. Dobre. Daj to naspäť. Ježišmaria, technické problémy. No, dobre. A pedikuja. Takže myšku si dám viacej sem, nech ju vidíte. No, dali sa hlavne. A keby co, tak ja som tu, hej. Máme tu aj druhého pána youtubera. Bude to asi na obidvoch kanáloch, či? Neviem. Môžeme. No, absolútne neviem, kde to je ten bot, takže tak. Jaký bot? Však to je bot. Ten bot? Není? Sakra, to niekto dopadá. Ber to. Nesvieť. Prečo? Nie. Tým. Ja s ním chcem tímovať. Motorku si zobel. Nie, tým. Čo mážne. Tam je Ježiš. Kto to je? Jaký Ježiš? Santa Claus, ty kokos, mechanik. Mám mu ich hodiť? Jasne. Zober si tú motorku. No, Fortnite, P2PS. Ináč, ja mám problémy trošku s agresivitou, takže pokiaľ sa to naštvám a budem zjapať, tak pardon, moje ADHD si vyžaduje moc veľa. Ja som... Videl si toho Ježiša? On vie, že ho sledu... YouTube nedáva mi žltý dolar, hej? My sme kamaráti. Co? Som ukázal fakač. Kde? Na tú hru. Takže prvá hra sa moc nevydarila. A tam bol ten Ježiš, ty. Ahoj, vidíte Santa moje Claus. očko. Santa Claus tam bol, ty kokos. No, takže asi si dáme viacej hier. Budeme hrať dovtedy, kým nevyhrám, hej? Aha, mapa. Mám ja... Ti ukáž. Ukážem. Že koľko má ona. Ja mám jeden. Ona má mrkvy. 2. My máme už jeden, takže... Ten emote dnes nasam. Tento milujem. Tak to nemá znieť, A ale... to je tento. Tak toto nemá znieť, Excuse me, to čo je za skin? To má ona. To čo je? Videl si tú kostru? Kebyže so mňou hovoríte, tak by ste mi aj mohli povedať, kam padáme, ale ja padám tam, lebo mi nemôžete poradiť. A píšte, pokiaľ chcete pravidelné videá. A už sa asi nebudem volať Pyromarko, ale budem sa volať asi Kiksam Potržitko. Lebo to bude môj druhý kanál, Pyromarko, potom. P2PS. A prečo nehľadaj ten song? Ja som na to zabudol, prepáč. Na budúcu hru, hej? Ten song milujem. No ale ja potrebujem nejaký ukludňujúci song. Skôršie, vieš? Na čo ukludňuje? Ale ja myslím taký, že čo ukludňa aj ostatných. Škoda, není tu ten
Aha, Candy. Stopy. Candy. O! Co? Prečo sa mi páli z uší? Candy. O, yes, toto Candy je dobré. palenie z uši. Pa, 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 pa. Dobrá reklama. No, daj mu nejakú žblán. Kokos. Je tam! Dobre, počkaj, len si vezmem ten granát. Vyhútim čerstvý. Daj mu nejakú žblán. To je úplne jedno, jakú žblán. Ale daj mu nejakú žblán. Ty kokos. Počkaj. Daj mu nejakú žblán. Nájdenie, hej. Po mne niekto strieľa. Odkiaľ? To je pidik, ty kokos. Nie, kto si myslí. Aj keď nie je úplne pidik, tak si myslí. Zomri. Čo teraz utekáš, more? No ale to musím rýchlo teraz. Daj tu pištol. Nemôžem. Prečo? Neviem, nejde to. Hoď tu pištol. Jak? Dropnúť? No, vyhodiť. Tak ako, tuto či tuto? Tu. Tuto. Nechce ju. Chce? Tedy. Chceš ju? Tedy chce. Chce ju. Ečko. Trade item. Aha, ja ju musím mať. Co ju musíš mať? Ja ju musím mať v inventári. Asi to môžem iba jedenkrát spraviť, že? A vieš, kde sa nájde jen? Cez dvakrát jen celej hre. Takže Iba jeden... dvakrát. No, jen celej hre. Počkaj, aj tu je česká, ja som si ju nevšimala absolútne. Jo, dobre, to nechcem. Ja si ale musím naťažiť drevko. Nesvieť. No. Ľudia, momentálne si idem naťažiť nejaké to dřívy alebo kamení. Pretože potrebujem stavať. Potom natočím ešte druhý diel, ale to pôjdem na OG Fortnite. Bude teraz viacej pretočených videí, len teraz je mi jasné, že nebudem vydávať 3 videá za jeden deň. Dneska 2, zajtra jedno, pozajtra ďalšie, ale nebude to stále iba Fortnite, hej ľudia, takže teraz to bude také pomiešané, pretože chcem natočiť aj hry, aj ako som vonku a také, takže nečakajte teraz moc pravidelne. A k môjom kanáli taktiež. Moc pravidelné. Čo robí ten granát? Ja som zabudol, čo robí ten granát. Asi exploduje. Wow! To som absolútne nečakal, že exploduje, keď je to granát. Už 8 minút má to video, no. Ale natáčam, dokiaľ nevyhrám. Takže kľudne nech to má aj 20 minút. Aj 30, aj 100. No tak ja to nebudem zase hodinu šibrinkovať. Sibáci, to sú kamaráti. Jak som šprintoval? Ty si ani jednoho nezabil. Hej, A už je 15. 58. A času. 23. Počkaj, česká. Vy sa asi zabijete všetci na úna. Nikto z vás nevyhrá určite. Čupáči. To je Karolinka, čupáči. No, takže kamarát Fajka. Kamarát Fajka, hej. No, To je tvoj kamarát. Hej. Ale to je môj kamarát. Daj tam song nejaký. Dobrá. No, Snoop Dogg. Snoop Dogg. Áno, zostal. Nechcem grindiť. Ja chcem Snoop čestku. Dogg, Snoop Dogg. Snoop Dogg. Nechcem grindiť. More. A tu?
Promiň. Čo si spravil? Podnul som si. Nevadí. Kým som to počul, tak je to fajn. Tam je záchodová Ja miesto. viem, Prečo tam nejdeš? nejdem sa zastavovať na každej ľudosti. To je pravda. Ja už mám dobrý ľud celkom. Daj nový song. Dá si. Keď už konečne budeš rok. Matko, nešebrinkuj tu s tým. Si mi zhodil. Ja nič nerobím. Naozaj. Pozrite. Obidve ruky mám tu. Nikto mi toto nedrží. Počkajte, dám si vás vyššie. No, odhár sa hlavne. Neboj. Hej, to tvoje auto je extrém. Vystupujem. Chcem vidieť? Nie, netlača ku tomu, Dobre. Odtiaľ trošku ďalej. Lebo Dobre. nemusíš ísť až tak. Počkaj, kde je tá stolička? Tu. Vladko. Tu je tá stolička. Idem hore na posteľ. Pozor, opatrne. Najopatrnejšie človek ide cez sody Petra, najopatrnejšie. Musíš byť extrémne opatrný, ale pohnúť ze stenou. Tak je to až opatrnosť. Ty ale toto si vymením asi za bandáže. Dobrá hudbička. A to nerobím ja. Teraz ťa nájdem. Promiň. Čo? Zase som sa pomýlil. Tak ale ja keď nič nepočujem, tak nič nehovor. Dobre. Hej. Keď to počujem, tak poviem Vladko. A ty až potom, lebo potom keď ty povieš, že promiň z ničo nič, tak mi to príde nejak divné. Hej, Práve, že som jak teraz sa to tu. volá? Súd, hej? To príde. Mhm. Ale tak to či ešte viac príde, sú. Dve čestky, wow. Medkit. Neviem, či si ho mám zobrať namiesto tej. Hej, lebo to je tá istá zbraň. A medkit sa mi bude hodiť, keď budem bojovať. Toto ešte nejaký úvod. Tu ďalší medkit. Medket. To bude proste medová kocka. Jedna sama. Epic. Epická. Epická. To si fakt dobre zaspieval. Epická. Takže to mi asi môže byť úplne jedno, či si vezmem toto, či toto ukáž. Asi mierí takisto. Epika. Hej, mierí úplne takisto, takže si vezmem. Máš epičku.